práve ideme do stánku. Prišli, riadne ideme do stánku. Toto bude taký vlog. No a prší riadne. Dokáže, musím si udať takto. No, toto je ten stánok. Do stánku pôjdeme takto domov. No. Pár tých schrobáčkov. Toto majú časopisy. Dobrý deň. Jedné papieriky poprosím. Papieriky chcú. Môžem mi dať dvoje, ešte jedno. 3 eurá, 30 centov, 3 eurá. Ideme. Ideme. A nie som si další lávky. A auto! Ide. Auta. Unicredit Bank. Domov. Sa ani nesiel naraňajkovať. A zima je. Joj, taká voda! Ja už utekám domov. Mne zmrznú nohy. Voda skáča. Jaj, prší. Prší, prší, len sa leje. Nezatváraj, mladé. Ale nesmí, áno. Mňa už tam ísť doma. To je čínsky shop centrum. To je čínsky shop centrum. Ako on. A už práve ideme domov. A vzadu. No, lávky všade, ty kokos. No, už sme za chvíľku doma. Za mňou je stredná škola. Odborná stredná škola. A už sme na chvíľu. Normálne prejdem tu spody. Už to vypni, prosím, to vypni. A tak, prejdeme tu schody. Pojdeme do výťahu. Tak ak sa vám páčilo, do videa už nie, lebo sa mi končí baterka. Tak ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, komentár.